OK, takže čaute, ja som GamingBoomBig a vítam vás u svojho videa. Tentokrát veľmi netradičné, ale že veľmi netradičné z hry Fortnite. Áno, hrávam Fortnite občas. Hrávam to od... Tento účet mám iba taký krátky, iba od Season 5, Chapter 2, čiže tu mám iba pár vecí, takých základných. A áno, včera alebo dneska vyšla proste nová táto sezóna. Čím si tento skin. Bol aj live event včera. Moje veľa kamarátov tu proste teraz hrá a chce mať Battle Pass a tak. A neviem, ak by ste chceli videa, nejaké videa z Fortniteu, tak napíšte do komentu alebo dajte takých 10 lajkov, budú možno nejaké videa z Fortniteu, keďže je tá nová sezóna. A samozrejme, streamovať ešte budem niekedy, teraz je škola, čiže je menej času. A ak chcete, tak proste tu si dajte toto meno, veľké B, malé Rumu, veľké B, malé Y, malé K. Sem do tohto Add Friends, ja si možno nie, keď mi napíšete samozrejme svoj nick, tak si vás acceptnem. Mám tu strašne veľa a môžeme si spolu niekedy aj zahrať. OK, toto bolo iba také krátke video, takže ak chcete nejaké videá z Fortniteu, dajte takých 10 lajkov, napíšte do komentov, že chcete videá z Fortniteu a budú. OK, ja s vami učím a čaute.